No, už ideš. Dobre, obťahni si ho takto. No. Máš ho obťahnutý, daj kameru. Toto máš. No, chyci to. A daj dávkami. Daj to dopredu, čo? Áno. Vidíš? Daj si uchy. Hej. Ešte. Ešte len. Ešte. Dávkami. Hotovo. Zasekol sa. Ukáž. Kočer jeden. Ukážem ťa, ako sa dávkami. No ukáž. Dobre. Počkej, daj sem. Už nie sú. Ešte sú? Ja neviem. Jebe. Konec.